Ak investuješ cez banku, tak toto video je pre teba. Investovanie cez banku sa môže zdať jednoduché a bezpečné, keďže máš v banke svoju hypotéku, bežný alebo sporiaci účet. Ale neviem, či vieš, že banka slúži na to, aby ľuďom viedla ich účty a poskytovala úvery. Dnes však, keď ideš do banky, tak ti ponúknú nielen bankové produkty, ale aj poistné produkty alebo práve investície. A prečo teda neinvestovať cez banku? Za prvé, pracovníci v banke ti veľakrát s investíciou nepomôžu, keďže nemajú znalosti o danom produkte alebo zvolenej stratégii. Za druhé, vysoké poplatky. Či už je to ročný, teda priebežný poplatok, alebo výstupný poplatok, ktorý neplatíš len z vložených peňazí, ale tento poplatok platíš aj zo zisku. Za tretie, väčšina fondov v banke sú klasické podielové fondy, z ktorých ešte platíš zrážkovú daň 19%. Ak chceš investovať správne, stačí dodržiavať základné princípy. Investuj pravidelne, dlhodobo, cez kvalitnú správcovskú spoločnosť, cez správne nastavenú stratégiu. Ak máš záujem prehodnotiť svoj bankový investičný produkt, tak napíš do komentára slovíčko banka a ja sa ti určite ozvem.